Žijeme v dobe, kde dobrí ľudia s dobrým srdcom a ľudia, ktorí rozprávajú pravdu, sú odsúvaní na okraj spoločnosti. A prečo je to tak? Z jednoduchého dôvodu, že tí, ktorí nás majú reprezentovať, myslím politikov, umelcov, ľudí, ktorí majú stáť za svojou krajinou, všetko zneužili. Zneužili pravdu, zneužili cít, lásku a dobré srdce. Aj teraz sme svedkami toho, že vznikajú nové či politické subjekty alebo občianske združenia, kde môžete vidieť ľudí, ktorí sú už v druhej strane, tretej, štvrtej, v piatom občianskom združení a tak ďalej, ktorí len prezliekajú kabáty a prezliekajú trička a nič iné nedokážu, len tliachať, ubližovať, tárať, pletkovať a ničiť to, čo je dobré. Toto nie je naša cesta. Naša cesta je ukázať pravdu takou, akou je. Len vy musíte porozmýšľať nad tým, kde tá pravda je. Veď zoberte si, že právnik rozpráva o tom, že nefunguje právo. Sudca rozpráva o tom otvorene a verejne na Slovensku, že súdy nefungujú, že pácha sa trestná činnosť a zakrýva sa. Ako je to možné, že nikto nie je odsúdený? Pochopte jednu vec, že toto všetko je divadelné predstavenie. Keby to malo všetko fungovať, v živote by si právnik nedovolil povedať, že právo nefunguje, sudca by v živote nedokázal zo svojich úst vysloviť to, že spravodlivosť neexistuje a tak ďalej. Tak sme alebo nie sme súčasťou divadelného predstavenia. Aj subjekty, ktoré vznikajú, veď zoberte si, že tí ľudia sú alebo boli v koľkých subjektoch a stále len tárali a sľubovali. Ubližujú, kidajú a nadávajú. No, vy musíte s čistým rozumom, s čistým srdcom, s čistou hlavou porozmýšľať nad tým, koho idete velebiť, komu uveriť, na komu nie. My vám na to návod alebo recept nedáme, ale stačí len otvoriť oči a počúvať. Načúvať srdcu a vlastnému rozumu. A uvidíte, že všetko bude krajšie. Budeme pokračovať ďalej v takejto spovedi brat za brata.